Nežalujte, aby som sa opýtal. Ako sa voláš? Ema. Emka, koľko máš ročkov? 8. Ukáž na prštiekoch, neverím. Má 8, hej. A tak keď sa pýtam rodičov, že koľko má rokov, to už ani na prštiekoch nevie ukázať. No, takže, a do ktorého chodíš ročníka? Do druhého ročníka? A je to aj tvoja pani učiteľka? Áno, ukáž prstom na. Aha, no dobre. Emka, počúvaj, a chcel som sa ťa opýtať, aká je tvoja obľúbená farba? Teraz trpnem, bo neviem, či mám. Emku stretol prvýkrát teraz, je to, že Emka, aká je tvoja obľúbená farba? Modrá. Modrá, hej? No. Tak, dobre, veď niečo vymyslíme. Modrá. Mám tu čarovný kufrík, hej? Ale my to nemusíš pozerať. Keď chce Emka čarovať, čo najprv potrebuje? Kúzelnú paličku? Nie, decka, lebo keď je zima, tak k kúzelnej paličke musí mať aj kúzelnú vestičku. Takže najprv bude vestička. Moment, dám jej svoju. Trošku jej bude malá, ale ona dorastie. No, No, obľúbená farba modrá? Dobre, takže aj teraz tú kúzelnú paličku? Dobre. Kúzelná palička. Emka, ťa poprosím do pravej ručky si ju chyť mojo. Ale tak ju pevne drž, nehyb s ňou, lebo keď pokýveš, všetci zmiznú. Minule Filip neveril, pokýval, všetci ostali, len ja som zmizol. Teraz nemám ani vestičku, ani paličku od Filipa. No, takže modrá, hej? Ja si tam prísť dole rukavičky, aby si deti nemysleli, že podvádzame Emka, dobre? Lebo my ideme robiť teraz veľké čáro, máro. Je to modrá? Výborne, chyť loptičku do ručky. Výborne, popozeraj, či je živá, čo normálne modrá, hej. To mi dnes je spomenul, Filip aj si jedol. No, takže modrá. No a teraz, Emka, na akú farbu by sme ju mohli prečarovať? A na žltú? Žltú nemám, daj inú. No, na akú inú farbu okrem žltej by sme ju mohli prečarovať? Kam sa hlási v prvom rade? Ružovú, nemám, daj druhú. No dobre, zadný rad. Bielu, to už vôbec neho nie celú zimu. No, šuhajú. Si zabudol farbu? Červenú si chcel povedať? Som áno, to tu mám. No, takže... Emka pripravená? Dobre. No. Tak teraz to urobíš tak, že si dáš loptičku do ručky normálne. No tak zavri ručku. Výborne. A daj zaklínadlo. Nevieš zaklínadlo? Zaklínadlo je Iky bliky. Iky bliky. Díky. No, som ťa poprosil už, keď si tak čarovala, tu keby si mi hodila tú loptičku. Daj zaklínadlo teraz. Len nepovedz kliky, bo minule som klikoval. Nie, to sa má povedať iky bliky. Díky. No, takže podržte mi mikrofon mojo. Aké farby bola tá loptička? Červená bola tá loptička? To modrá či červená? Ale vážne? No to je zaujímavé. Emka, tu sa niečo pokazilo. Neviem, že sme vyčarovali červenú, ale už nemám ani tú svoju modrú. Počúvaj, ale...
prezradím také jedno tajné miesto. Dobre, pozeraj. Tu je taký zips. Teraz nás to počujem. Taký zips. A ty ho zipsuješ. Emka, čo tu je? Práve som prišiel do robotu. Jak to, že nic? Veď sú tam celý pedagogický zbor, vidím. Všetky deti materskej základnej školy, rodičov, starých rodičov, tety po fete. Tieto si ma tu točí. Jo. No. Daj zaklinadlo, koniec zabavy, potrebujem modrú loptičku naspäť. Daj. Díky, bliky. Díky. Modrá bola, modrá bola! Počúvaj, Emka, ja neviem, jak to robíte vy v tom druhom ročníku, ale však keď bola modrá, tak mi prosím ťa povedz, že prečo je už červená? Ty loptičku! Tak tlapkáme, Emke! Oj! To ja sám neviem. Povedala kliky, kliky, beky, beky a... Bola červená, no každopádne sladká odmena pre teba. Emka, mohla by si mi prosím ťa vrátiť paličku? Dobre, a teraz aj vestičku. Tak po minule odišiel Filip s vestou, no a tu mám pre teba darček. Kde si chladnú si? Ty môžeš vybrať nejakú prekvapenie za toto veľké čaro. Som mal modrú, už mám červenú. Výborne, potom sa môže Ževka ešte dole stenou sfotiť, dobre? Zatapkáme nejaké kúpeľničke! To ja neviem, ako urobila, ale teraz môžeme čarovať všetci spolu, ako sedíte. Pripravení? Ste vedeli o tom, že aj v zime na záhrade sú kvety? No pre dospelých aj pre deti. Ja som bol na záhradke dnes ráno, tak som hľadal, všetko ten veľký sneh som odhrňal. A zrazu som našiel kvety, žlté kvety.